Organizovalo robotné celo za nauku Nacionálneho sovitu Rusnácoch a o samej podії призеленення Бараній, Бачки і Банату Кральовини Сербії і úlohy Rusnácoch у тим, як і позитивних пошлітків за наш народ при потримовку у реалізації tej ідеї векшинського народу беседували професор доктор Janko Ramač, професор доктор Jakub Kižihas, akademik Julian Tamaš, професор доктор Ďura Hardy i Ďura Laťak, písateľ i publicista. Ja sam da naša kulturna elita, da se predstavi srpske kulturne eliti i všetkým drugim, ktorí zainteresovani za tu temu, bo mi tu temu otvorili na nacionalnom švetu u Subotici, predsjedatelj o tim bešedoval i tedy sme se podogovarjali, že budeme, že napravimo takvu jednu tribinu, jak su se od Nješka vidzelo, udalo mi šlo organizovati to s vyznačnima našima intelektualcami i stel sam da to bude na jednim takim meste, jak su toto kulturni centar, Horodski. Po zakončeniu riadovej časti tribiny, na ktorej še prepodavače ohľadli na kultúrny, prosvitný i nacionálny preporod Rusnácov u kraľoviny Serbov, Chorvátov i Slovencoch, odnosno Jugoslavii, ušli celo i krátke rezimiranie každého vykladania pojedenečno, zo čoho môže vydvojiť zaključenie, že državný vrch kraľoviny Serbov, Chorvátov i Slovencoch cenil úlohu Rusnácov u roboty Veľkej národnej skupštiny i všestranno potrímal rozvoj ruského nacionálneho i kultúrneho života.